Ahojte! Som tu ja! A preto sú tu aj Pokémoni. Goujing Fire X-ový a Raging Bolt X-ový. Popravde, nie som si moc istý výslovnosťou. Goujing Fire X-ový? Goujing? Jogging? Goujing? Ja neviem už. Preto ho rozbalíme ako prvého. Zbavíme sa tejto strasti plnej cesty. Jednoducho. Máznem to, takhle to máznem, jo. Ináč nový papier, teda nie nový, ale nie je čierny. Zase sa nejak posunulo Pokémon Company. OK, not bad. Je tam ešte ten kódik, ale nie. Máme tu teda dvakrát Twilight Masquerade, Temporal Forces a Paradox Rift. Pozrime sa, Paradox Rift. Predtým tam bolo? Predtým tam neviem, čo bolo. Neviem, čo tam bolo, ale sú tu nejaké nové tinečky, ktoré mi boli dodané. Takže prečo ich neotvoriť? Ďakujem veľmi pekne CC Planetu. A samozrejme, pri tejto krásnej oslavnej ďakovačke vám hovorím nasledovne. Zbehnite tam nakúpiť. ccplanet.sk najnovšie už majú aj v Senci predajňu, takže Lichnerova 41A, nech sa páči, zbehnite tam, príďte sa pozrieť teda, čo tam majú tam toho teda hodne. Máme tu Dukleta, máme tu Timbura a máme tu Frostlessa, takže ináč tieto tinky, ktoré otváram teraz posledne, sú dosť nemožné. Akože popravde nevyťahujem z nich skoro vôbec nič, je to úplne, že moc by som ich ináč osobne akože nekupoval. Bodaj by mi teraz niečo akože pristálo tunak, ale zatiaľ nemám s nimi vôbec dobré skúsenosti. Tak sa poďme pozrieť Tueky, či náhodou, či niečo nebude tu, či mi to nevylepší renomé si tieto karty, tieto tinky teda, pardon, Kieran, Tadwhoop, Lampent a máme tu Blue Moon Ursaluna X-ová, ok, X-ová kartička. Neviem, posúďte sami, či je to hodné za týchto 20 eurové tinky, či 25, či koľko to stojí, ja už ani neviem. Lidičky, môj Rip and Ship je zatiaľ dosť naložený, dosť dobrý. Ďakujem, som dal 4 karty. Toto sa mi občas, ja sa nezamýšľam, proste ja robím a potom to takto dopadá. No, máme tu psychickú energiu. Rip and Ship sa darí, príďte sa samozrejme určite pozrieť. Zaseknite sa, útorok o 20. hodine. A kľudne Raichu, Perilous Jungle a Roaring Moon holografický. A kľudne zakúpne niečo na otváračku, veľmi rád vám to otvorím. Samozrejme sú aj súťaže, teraz sa hrá o Holiday kalendár. Raz, 2, 3, 4? 4? Áno? 4, 1, ľudia. Psychická energia. Toadscool, Toxel, Špinda, Nimble, Tatsugiri, Dondozo, Tulip, Swablu, Deoxys, Latios. Výborne, jedna X-ová kartička. Pozrite sa, 3 minútky máme za sebou. Vybombené, urýchlené. Hop, to som nechcel. A padlo mi z toho nič. Máme tu Raging Bolta X-ového. Dobre, aspoň tie promokartičky sa hodia do toho, že sú promokartičky, inak do ničoho iného. A pokračujeme ďalej. Dvakrát Twilight Masquerade, Temporal a Paradox Rift. Temporal Force sú najkrajšia karta, respektíve aj najdrahšia z celého Scarlet and Violet setu. Je to Greninja X-ový Circo, Special Illustration Rare. Seeking, Sunkern, Abra, ok, Snorunt, Agron, Clefable, Cook, Whirlipede, Panzandipity. Pozrime sa, Ogerpon X-ový Shiny Pokémon Wellspring Mask. Ok, tak v tejto sme niečo chytili. Nič nejaké akože extrémne drahocenné, ale aspoň niečo. A to niečo sa ráta. Poďme ďalej. Ukáž mi, čo vo mne máš.
Ne vo mne. Čo ty v sebe máš? Lepšie? Luxio! Wallbeat! Goldin! Drappy! Krása, som nevidel, že tam je. Drappyho a Hakiho Bakiho mám rád. Savannah, Lavuť, Deplane, je tu Probobos a je tu Iron Leaves, Future kartička holografického charakteru. Temporal Forces, stále mi chýba nejakých 50 kariet. Poď, nalož niečo, čo nemám. Robí to super, jedna kartička a to bude Ohniva. Skoro som aj trafil. Je tu Pidov, je tu Panico, Mauel, Meditite, Iron Hands, Rescue Board, Sandy Shucks, Slugma, Salzburg a Flutter Main holografická kartička. Dobre, v každej jednej tínke sme chytili jeden hit. Výborne, neodporúčam nakupovať tieto tínky. Poslednú dobu, čo otváram tínky, sú fakt, že hrozné. Že naozaj, neviem, podľa mňa sa to zase neoplatí. Jedna karta, vodná. Nie, netrafil som. Sidra s pekným artworkom, OK. Magby, One Elite, Oricorio, Wuktrio, Technical Machine Blind Slide, Iron Bundle, Knucklestack, Pumpkaboo a Groudon! Yeah! Takže ak by ste chceli vidieť, ako otvoriť jeden booster pod minútu, nech sa páči. Tuto to máte, môžete si to kľudne pozrieť znova a znova. Takto sa otvára takzvané Fast Rip. To je Fast Rip. V mojom podaní súťaž. Zabudol som ináč, však vždycky máme súťaž, komentár. Čo by si chcel, aby som otvoril na budúce? Daj mi like, daj mi follow. Tieto 3 veci musí splniť, aby sa zapojil do súťaže. Niečo ti vyberiem, toho sa nemusíš obávať. Vidíme sa budúci útorok na môjom Rip and Shipe. Nakupuj na ccplanet.sk. Čago!